Zas tie členy. Ako určím der, die alebo das? Je to dosť jednoduché. Nezabudni ma sledovať, začínam teraz sériu a budeme sa venovať tomu, ako podľa koncovky zistíš, aký člen to podstatné meno má. Takže dnes si povieme člen die, ženský rod, a sú to všetky podstatné mená, ktoré končia na heit alebo kite. V podstate ide o také, ktoré vznikajú z prídavných mien. A napríklad určite vieš, čo je gesund, takže zdravie je die Gesundheit. Die Wahrheit je pravda. Die Sicherheit, istota. Die Freundlichkeit, priateľskosť. Die Sauberkeit, čistota. Die Ehrlichkeit, úprimnosť. Keď vieš ešte niektoré iné, ktoré si počula, kľudne mi ich napíš do komentáru. Určite ich je viac, ale na zapamätanie nám stačia zatiaľ tieto, aby sme si uvedomili, ako náhle niečo končí na heit alebo kite, zopakujem, má to člen die. Tak ma nezabudni sledovať, ideme na to a naučíme sa postupne všetky členy. Der, die, aj das.